Históriu Maxa Payna je potrebné si zopakovať a približiť aj mladšiemu publiku. Je to hra, ktorá sa stala veľmi dôležitou na prelome milénia a ovplyvnila veľa iných hier, ktoré prišli po nej. Max Payne je hra, ktorá zmenila žáner strieľačiek videných z tretieho pohľadu. Temný detektívny príbeh jedného policajta, ktorý nemá čo stratiť, sa stal legendárnym, tak si ho poďme znovu pripomenúť. Maxa Payna som pred rokmi prešiel minimálne poltúctakrát, no najviac sa mi vrila do pamäti okrem bullet timeu a aj mrazivá atmosféra. Hra začína týmito slovami. They were all dead. The final gunshot was an exclamation mark to everything that had led to this point. I released my finger from the trigger, and then it was over. A vtedy aj prvýkrát hlavný hrdina hry Max prehovorí. Komiksové prerozprávanie príbehu hre výborne sedí. Autori nechceli používať klasické in-game cast scény, radšej nafotili pár fotiek a urobili z nich komiks. Nemali ani rozpočet na lepších hercov, preto v nich hrali sami vývojári, ich príbuzní či rodina. Max Payne nemá len bravúrnu akčnú stránku. Aj príbehovo vás hra nepustí, pretože sa budete chcieť tým parchantom pomstiť rovnako ako Max. Pritom hlavná postava hry sa volá Max Payne, čiže maximálna bolesť. Príbehovo je hra podobná s marveláckým Punisherom, pretože Maxovi taktiež zabil manželku a čerstvo narodenú dcéru. A po prvej polhodine hry budete rovnako zúfali a nasraní ako Max, keď vám zabijú aj posledných zostávajúcich priateľov. Max sa bude musieť v tom svete plnom lacných šlapiek, drog, chľastu a smradľavých bezďakov spoľahnúť jedine na seba. Polícia je v tom a mafia je v tom, všetky karty hrajú proti vám. Budete sa musieť v tom chladnom, zasneženom a temnom New Yorku prebojovať len s jednou pištoľou. Max Payne vyšiel v roku 2001 a bola to druhá hra štúdia Remedy. Ich prvá vyšla v roku 1996 a volala sa Dead Rally a boli to závody. Ako sa autori prepracovali od závodov až k temnej strieľačke. Bolo to vďaka hre Tomb Raider a jej veľkému úspechu, preto Remedy chceli ako svoju ďalšiu hru vytvoriť strieľačku z tretieho pohľadu, ale s lepším ovládaním a kamerou. Postava Lara Croft sa stala známou po celom svete, preto chceli vytvoriť podobný populárny charakter pre svoju hru. V Remedy boli veľmi neskúsení vývojári, preto sa spojili so Scottom Millerom, aby im pomohol lepšie predať hru. Áno, to bol ten chlapík z 3D Realms. Spočiatku sa hra mala volať Dark Justice, no Scott sa im hneď vysmial a povedal im, aby zmenili názov. Remedy si preto za $20,000 nechali zaregistrovať značku Max Hit. Deň na to prišiel jeden člen vývojárov s nápadom, že by sa hlavný hrdina a celá hra vlastne mohla volať Max Payne. Všetkým sa to páčilo, no $20,000 už bolo v čudu. Postavu Maxa Payna stvárnil Sam Lake, hlavný scenarista hry, ale keďže bol scenarista a z Fínska, pridal si do scenára aj severskú mytológiu. Čo by to bolo za fínsku hru bez Ragnaroku, Valhaly a poriadnej zimy, v ktorej sa väčšina hry odohráva. Hlavnú záporačku Nicole Horn stvárnila samová matka. Na Maxa Payna čakali hráči veľmi dlho, začalo sa hovoriť, že nikdy nevyjde, podobne ako Duke Nukem Forever. Celý 5-ročný vývoj hry stal fínskych vývojárov Remedy takmer všetky úspory a ešte viacej fanúšikov. Autori to vysvetľovali tým, že mali na vývoj málo financií, len $4 milióny, no na druhú stranu zastávali podobný názor ako CD Projekt Red, čiže hra vyjde, keď bude hotová. Hra sa každý rok výrazne menila, môžete si pozrieť staré trailery z roku 99, 2000 a 2001, ktoré Remedy použila na E3. V tej dobe bol Max Payne najočakávanejší titul, niečo ako Cyberpunk dnes. Množstvo ľudí hovorilo, že Max Payne dopadne podobne ako Daikatana od Romera, že takú realistickú grafiku nerozchodí žiaden počítač. Haha, ako sa mýlili hlupáci. Hra sa odohráva v New Yorku, no autori boli z Fínska, preto museli ísť pre autentický zážitok z Európy do Ameriky. Celkovo ich cestovalo 6 a rozdelili sa do 2 skupín, aby toho stihli nafotiť viac. A pre niektorých to bol prvý takýto výlet za veľkou mlákou. Nechcelo sa im celé dni sedieť za monitorom a získavať skúsenosti z internetu. Chceli zažiť skutočnú atmosféru New Yorku. Keďže tam boli prvý raz, očakávali by ste, že ako normálni ľudia a turisti pôjdu obhliadnuť krásy mesta a najvýznamnejšie pamiatky. To je omyl, všetok svoj čas zúžitkovali na návštevu najhorších miest New Yorku, kde by ste sa bali vkročiť aj cez deň. Chlapci si zaplatili ako sprievodcov 2 bývalých newyorských policajtov, Mikea a Kevina, ktorí normálne pri sebe nosili zbraň.
Bez nich by si neboli trúfli vojsť do mafiánskych brôlohov či chlievov plných narkomanov. No pochybujem, že by ich to zastavilo. Dokonca sa sťažovali, keď našli množstvo takýchto budov zabarikadovaných z toho dôvodu, že starosta mesta čistil feťacké žumpy. Aj tak im to nezabránilo k vytúženým fotkám a zážitku z temných častí mesta New York. Dostali sa do takých miest, v ktorých sa pohybovali po členky výkalov a použitých ihiel. Dokonca zažili brutálnu demonštráciu. Ako sami napísali, videli sme veci. Do takýchto domov pre istotu chodili s bývalými policajtmi, aby ich nejaký feťák náhodou neokradol. V Brooklyne sa dostali do opusteného domu, Mike ich viedol, pištol pozdvihnutú, dom vypadal ako z typickej americkej kriminálky, všade drogy a nástroje na ich výrobu. V tom stretli veľkého čierneho psa s vycerenými zubami, no našťastie stačili uísť. V ruskej štvrti Little Odessa sa jeden gang veľmi zaujímal o kamery vývojárov. Mike pomaly rozopol kabát a ukázal im svoju zbraň, aby ich od úmyslu ukradnutia kamier odlákal. A ku koncu dňa prešli okolo centrály newyorskej mafie. V 6. deň sa zastavili v Little Italy a Chinatown. Našli v ňom ten najhorší hotel, kde to vyzeralo horšie než v samotnom pekle. Nakoniec z tohto hotela urobili veľmi málo fotiek, pretože boli v takom šoku z toho miesta, že tam len ticho stali a nechápavo sa pozerali. Rýchlo sa odtiaľ radšej pratali. Z celého adrenalinového výletu urobili viac než 5000 fotiek a 10 hodín videa, ktoré boli použité ako textúry, lokácie, zvuky a pre celkovú atmosféru. Ak vládnete slušnou angličtinou, môžete si prečítať pôvodný kompletný článok na stránkach autorov. Hru poháňa engine Max FX, ktorý Remedy vytvorilo a použilo aj u druhého dielu a v roku 2012 u akčnej adventúry menom Alan Wake, na ktorom pracovali práve autori Maxa. By the way, tento engine sa použil aj do známeho testovacieho programu 3D Mark 2001. V treťom Payneovi už je použitý engine Rage, bol implementovaný najskôr u GTA 4 a neskôr aj 5. Max FX je podľa mňa parádny engine, ktorý ešte aj dnes beží výborne na nových systémoch a podporuje Full HD rozlíšenie. Taktiež musím spomenúť geniálny soundtrack, z ktorého vyčneva ako ľadovec tropického ostrova práve hlavná téma, ktorá bola originálne pre klavír, no v druhom dieli sa dočkáme prevedenia na violončelo, ktoré sa mi páči oveľa viac. Hudbu skomponoval Karci Hataka z fínskej hudobnej skupiny Valtari. Jediná vec, ktorá vám bude pomáhať, sú maxové reflexy. Neviem, či pojedou adrenalinové tabletky, keď pôjdete, no a krátky čas si môžete spomaliť čas až tak veľmi, že sa môžete uhýbať doslova letiacim guľkám v štýle Matrixu. Remedy použil pre svoj bullet time ako inšpiráciu filmy od čínskeho režiséra Johna Woo, napríklad film Hard Boiled. A celkovej popularite hry to pomohol aj film Matrix, ktorý sa objavil v kinách v roku 1999. Max Payne bola prvá hra, ktorá výborne používala spomalený čas. A kto by sa v tom čase nechcel stať človekom s takouto schopnosťou a vyhýbať sa guľkám. A keď sa v jednej relácii o počítačových hrách na ČT1 volal sa to Gamepage ukázala recenzia tejto pecky, nevedel som sa vynadívať. Grafická stránka hry mi v tom čase prišla ultra realistická a keď som si hru po tých rokoch zahral znova, stále mi nepripadala škareda. Dokonca ani po niekoľkých hodinách opätovného hrania ma nenudilo používať bullet time. Najviac ma prekvapilo, že v roku 2001 tu bola hra, v ktorej ste mali po prestrelke pocit, že naozaj nejaká bola. Toto o 4 roky urobil aj Fear, ktorý tento pocit ešte viac umocnil. Tento efekt máte možnosť vidieť hneď na začiatku v metre, len si skúste streliť do dlaždíc a uvidíte, aká krásna diera v nej ostane. Teraz si predstavte poriadnu prestrelku v špinavej stanici metra, po ktorej je na zemi krv, mŕtvoly a diery po guľkách v stene, po prípade rozbité okna a stopy po výbuchu. Nepriatelia sú veľmi hlúpi a silne naskriptovaní. Keď prebehne ich herecký skript, ktorý zrušite svojou prítomnosťou, začnú sa chovať veľmi hlúpo. Buď si nájdú jediný úkryt, ktorý im autori dali, alebo vás začnú tupo prenasledovať po jedinej ceste všetci ako ovečky. Na začiatku to nie je až tak vidno, skôr v posledných leveloch. Čo sa týka zbraní, najviac som používal dvojicu 9mm pištolí na viac cieľov, a na dlhšiu vzdialenosť môj obľúbený Desert Eagle. Brokovnica sa mi moc nepáčila a škoda, že autori nepridali možnosť niesť dve upilované brokovnice, ale to pridávajú fanúšikovské módy. Jedna z najsilnejších zbraní v strede hry je dvojitá úzina, s tou nablízko zničíte každého, no na strednú vzdialenosť je nepoužiteľná.
Molotov a granáty sú super, hlavne keď si uložíte pred miestnosťou hru a experimentujete so spomaleným časom. V poslednej tretej epizóde príde snajperka, s ktorou inštantne zabijete normálneho pešiaka, potom puška Colt Commando podobajúca sa na M16 a je to najsilnejšia zbraň na strednú vzdialenosť a nakoniec opakovacia brokovnica Jackhammer. Dokáže byť smrtiaca aj na strednú vzdialenosť. Špecialitou je granátomet M79, ktorým sa dajú robiť pekné killy. Neviem, či to autori nechali zamerne tak, ale keď máte prázdny zásobník a skočíte bullet time, automaticky sa vám obnoví. Dá sa použiť aj bullet time bez skoku, ten je ešte lepší, pretože správnym používaním môžete rozbiť hru a nepriatelia vás netrafia, no nezabudnite si ho v nastavení nabindovať. Nepriatelia strieľajú do oblasti, kde sa budete nachádzať, až ich guľka doletí na miesto. Strely tu majú svoju trajektóriu a nejaký čas im trvá, než doletia. Preto je veľmi ľahké sa ním vyhýbať zapínaním a vypínaním bullet timeu. U snajperky to neplatí, tá má okamžité poškodenie. Kapitoly sú 3 a celkovo 22 levelov. Čo sa týka level designu, zo začiatku sú oveľa detailnejšie, mohli ste robiť viac interakcie s predmetmi a ako sa blížil koniec, stávala sa z hry skôr arénová záležitosť. Autori na vás poslali niekoľko vojakov, vyčistili ste miestnosť a presunuli sa do ďalšej. Najviac som neznašal prechodové prologové levely medzi kapitolami, v ktorých Max blúzni a musí prejsť cez bludisko, v ktorom počuje svoju umierajúcu ženu a nariekajúce dieťa. Najhoršie boli pasáže, v ktorých ste mohli spadnúť a to znamenalo smrť. No a na začiatku každej kapitoly ste začínali na novo. V tejto recenzii chcem povedať aj negatíva. Prvým je krátkosť hry. Stránka howlongtobeat.com ukazuje, že prvý diel dohráte za menej než 10 hodín, čo je dosť málo. Ďalším záporom je linearita, takže opätovné hranie pre niekoho nemusí byť až také zábavné. No ja som hru dohral 6 krát, takže na mňa to neplatilo. Dnes už prvý diel nie je až taký atraktívny ako v roku vydania. Predsa len tu máme iné tituly, grafická stránka pokročila, no Max Payne sa stále hrá dobre. Keď vyšiel, bol neskutočne náročný, ja som si ho plynule zahral až v roku 2003 alebo 2004. A posledná zaujímavosť, v hre je množstvo popkultúrnych odkazov na upírku Buffy, Commander Keena, Johna Woo, Star Trek, Twin Peaks či Mythos Cthulhu.